Ahojte, takže rozhodla som sa, že vám natočím vlog z prázdnin. Je 10:30 a ja som teraz vstala. Prečo by som mala stávať skoro, keď nikam nejdem? Ja si rozčesať vlasy, aby vyzerala trochu k svetu. Vymenila som si outfit, takže som sa keby prezliekla. Tú stoličku za mnou neriešte, pretože ako môžete vidieť, mi prerábajú izbu, takže teraz sú všetky veci v šatníku. Musím sa spratať veci, pretože tu budú ešte dorobiť ten stôl a iné veci. Dobre. To beriem. Izba je sprataná a ja konečne môžem ísť sa nareňajkovať. Ok, rozhodla som sa, že na raňajky si urobím vajíčka. Tak. Raňajky mám hotové. Konečne. Rozhodla som sa ísť vonku. To nie, že tak rozhodla, to musím ísť vonku. Ja mám za svoj telefon. Týmto malým to. Ja mám svoj telefon. Povedz ahoj. Ahoj. Dala som si takúto tejpu na koleno, pretože ma začalo bolieť. Pretože v tanečnej máme taký tanec, že nie že na zemi, ale niektoré veci sa tam proste točíme na kolene a tak. Ukážem vám jednu vec z toho tanca. Je proste takto. Takto ste. A máme tam ďalšie podobné takéto veci, takže preto. Pred chvíľou mi volala kamoška, či nechcem ísť do kina na Minecraft, takže je sa do kina. Je 2:30 a začína to o 3:30 a ja absolútne neviem, čo si mám zobrať na seba. Berem si kraťasy. Ďalej neviem. Berem si na sebe tieto Nike Pro. Mám tu na výber 3 trička. Toto. Miu Miu. Alebo San Francisco. Idem to s tým skúsiť. Vyhralo toto tričko, pretože tieto dve som sa aj neskúšala. Ale musím si vybrať ešte nejakú mikinu, keby náhodou. Mám si k tomu túto. Ne. Neviem, či vidíte. Asi už tieto veci odnesiem tam. Beriem si k tomuto túto kabelku. A áno, tú tejpu si nechávam. Počkajte. OK. Moja peňaženka sa mi nemestí do kabelky. Takže musím vybrať peniaze. Idem si zmeniť kryt. Neriešte, aké je špinavé to zrkadlo, ale tie mobily sú také pekné bez tých krytov. Máme tu také maličké, fakt iba tieto malé Get Ready With Me. Použijem túto riasenku Calvin Klein. Podľa mňa to je, aspoň podľa mňa, to je najlepšia riasenka. Je od Essence. Takže ako samozrejme, že najlepšia riasenka od Essence. Voláte to, ako to voláte? Riasenka, maskara. Dám si iba trošku, pretože mám alergiu a ma svrbia oči a nos a kýcham. Až to, čo k alergii patrí. Takže kebyže si náhodou rozmažem, tak aby to nebolo všade. Musím dať ceruzku.
počúvajte ma. Neviem, že či sa mi do tohto vlogu zmestia celé prázdniny, takže asi bude viac tých vlogov. Ktorú? Šla mi táto. To je tiež od Essence, táto matná. Je fakt super. Aj by som vám povedala, aký to je odtieň, ale neviem. Ešte mi bude treba opraviť vlasy, to neriešte. Ešte si dám tento gel na obočie, pretože mi chodí kade-tade. Hore dole. Neviem, čo by som vám také mohla povedať. Aha, viem. To je tá istá kamarátka, ktorá u mňa bola včera. Ja som vám to nehovorila, ale u mňa bola včera kamarátka. A to je presne tá istá. Nebudeme veľa natáčať. Ja budem rada, keď vôbec sa mi niečo podarí natočiť, pretože oni nie sú veľmi takí natáčajúci ako vy. Takže idú si pohrebení. Vybrala som si účes, ktorý absolútne neviem robiť. Prečo? Lebo to som ja. Som chcela povedať. Dobre, jeden pramienok. Takto. Pramienky by sme mali. Ich potrebujem zapnúť. No to nestíham. Počkať. Takto. Ale to nie je nič nové. Takže super. Som po sprche, ja som si dala dole tejpu. Ok. I think. Ten film, na ktorom som bola v kine, ten Minecraft, bola som na Minecrafte mimochodom, bol o ničom. Na rovinu to bolo o ničom. Pozrite, ako mi vybledla sviečka. Takto vyzerala. Takto vyzerala z druhej strany. Môžete sa tešiť na ďalší vlog. Chcela by som, aby mala aspoň 3 dní. No dobre. Takže možno sa vám ešte ozvem zajtra. Zajtra idem do kozmetičky, takže už hneď zajtra začnem ďalší vlog. Z tohto vlogu to je všetko. Takže ahojte a vidíme sa v ďalšom vlogu.